pozri, takto, aha, postav sa, šup, kde si to? Hej! Kde si? Kde si to bola? Ešte jamu. A máš veľkú, aha. Vidíš, aké veľká? Vidíš? Pozri, koľka je. Šup, skoč tam. Ideš ju zasypať? Ideš zasypať jamu? Áno. Nemáš si ísť do vodičky? Tak, poď. Tak je mi, poskladaj to. Evelyn, just leave it there. Toto také biele, tak sa mám tu trocha ešte poskladáme extra. A toto musíme... Krásne mi. Yeah, leave it there. Lebo to je... No problem. Ima, ako sa to povie? Páči, starka. Ďakujem. Slímajka. See ya. Ema, skladaj, skladaj. To dám s týmto dokopy. Teta Evelyn Má to skladané prádlo? A ideme piesť, vieš o tom? Ideš nám pomáhať piesť? Emka, pomôžeš nám piesť? Budeš miesiť z tetu a semňu múku? Áno? Počúvajte, keď idete tak piesť, máte kvasnice? Tak ty kusy kúpeľ, nie? Nemáš? No, tak už nič. Mám prášku, ale Práškové máš, no to sa môže dať, ale... tie sú výborné, tie, čo som kúpil. No tak to je jedno. Maminkine pyžamko máš? Jednoho času nebolo aj u nás doma kvasnic, tak sme dávali To práškové. není Pamätáš ti to? neveru. Vieš čo, ja som zistil, že s nimi sa oveľa ľahšie odhadujú veci. Maminkine pyžamko. Moje. Moje. No, to, čo budeme skladať, daj sem ti osušky. To je tvoje žuvatko, čo? Čie to je? Ale moje to je, daj to mne, daj to mne, daj to mne, daj to mne. Toto asi sa už bude žehliť. No to budeme žehliť už, jasné. A toto dáme všetko na žehlenie tu, áno, to môžeš nehať v tom košiku na žehlenie. Ema, čo to je? Ako sa to volá? A čo to je? Emine jaja. Ňaňa. Je dobre, keď nás je toľko, také bab tu, čo? Ema, nie hýr, povie sa páči teta. Ďakujem. Budem vykladať.